Vítam vás dnešného videjska, si natočíme San Diego Border Roleplay. Tuto to máte, že ak sa to volá, tuto proste máte. Raz to 39 000 ľudí aj pol, aj 500 tak. A tak si to ideme zahrať. Sú tu už aj bajky, motorky alebo čo. Tu sa vykráda banka, proste také šialené veci. Musí sa mi to načítať. OK, už by to malo byť. A ja mám kúpené toto auto, ktoré ma stalo 90 000 dolárov. Ide okolo 180 za hodinu. Neviem, koľko presne ide. No tak presne. Policajti zdochla mama na rakovinu. Iba vám ukážem, ako vypadá mesto. Haló. Bro, má kúpené toto za robáky. Kľudne ma dajte na skener. Dempy. OK, dík. Dali mi, keď máš takéto zelené, no tak, už môžeš ísť rovno, ale keď tam budeš mať ako takú lúpu, tak musíš ísť na skener a to bolo tam, viete. Tak. Bank. Tuto si niekde upgradeuješ auto. Fúha, policia, že takto, že. Tuto si upgradeuješ. Hej. No, to sa musí otvoriť, no jasné. Či tam musím ísť ja... Tak ani tak? Tak to si robíte do mňa. Ja vám to ukážem. Prečo sa to tak šmíka? Iba neviem riadiť, sorry. Som noob. Tuto si vieš aj upgradeovať, ale toto je toto engine, motor. Ja si na toto šetrím. Za chvíľu budem mať na level 3. Asi pôjdem vykradnúť banku. Alebo predať jeden fejkový diamant. Asi skôr vykradnúť banku. Ani to je viac nebezpečné. Neviem. Asi skôr tie diamanty. Tu zarobím aj viacej peňazí. A tu budem mať iba jednu hviezdičku. Tuto máte aj takéto doklady svoje. Tak sa ja volám teraz. Nedalo sa dať Virlatex. Jasné, že sa tak niekto musí volať. Virlatex. Tak som dal Virlat. Tu som z Mexika. 629. What's the expectation date of issue? Iba date viem, čo to je. Pú! Ty kokos. Frajer. Dúfam, že ak ma teraz dajú na skener, tak mňa odfajčí. 3 budú stačiť, nie? Tu si musíš aj tankovať. Týmto. Ukážte mi to. Ok, svietím. Ty kokos. Tuto my nemôžeme ísť, lebo tam idú iba tieto, viete? A mohol som si zarobiť aj týmto.
mňa v živote. Budem sa tváriť, že mi akože nejde fiu. Počkaj. Do you have a fuel? Fuel? Pýtam sa ho, či má fuel. Ja sa opýtam, že či má fuel. Kam on sa ako volá? Jaj! Ja nejdem na skener. Kámo. Poď. Áno, poď. Poď, typek. Poď, typek. Choď doprava. Kam ja som sa toho nebal. Kámo, dík, typek. Je frajer, kámo. Rešpekt. Rešpekt tomuto týpkovi, rešpekt. Okej. To radšej nejdem robiť. Poď. 5000, to mi bude stačiť. Kámo, toto je moje IQ, že? Keď je pri mne týpek, čo spravím? Zlomím toto, viete, tú blbosť, a potom nasadnem ku nemu aute a už ideme preč. Kámo, IQ 3000. Neviem, prečo všetky moje videá sa končia na druhom parte. Ak ste si všimli, aj YouTube Live sa skončil, už som to dávno nenatáčal. A to isté je Realistic Hokej. Dobrý deň. A chcel by som sa vám za to prepáčiť, že nenatáčam videá tak často, neviem, proste, nemám nápady na videá. To mňa najviac mrzí a za to väčšinou ja nenatáčam.
toto si budem šetriť na kedy. Je taká lacnej? Taká inak táto? No. Prosím. Nie. OK, 5000 mi bude stačiť. Idem natankovať. Jaj, aha. A môžeme ísť. Dobre, už zrýchľujeme. A jedeme. Kamodík? Typek frajer. Dabujú pre bota, dabujú. Bro, išiel zlou cestou, stade sa nedá doskatať. Vidno, aké majú tí hráči, aké IQ, kámo. Bang. Takto ma to učili. V autoškole. Artigan. Ty kokos. Jupík. Kámo, 3 mi bude stačiť aj. Plus 13% speed. Kámo, to si kúpim niekedy v budúcnosti. Tak. Proste. A dneska mám ešte pre vás ďalšie video, že zase v tomto bordel, ja to tak vravím niekedy, a niekedy, že urobím také video, že dneska budem Border Patrol. To je ten policajt, ako, to je policajt taký, 203. Tak asi budem aj na to, no lebo to pomáha. Budem 15 000 ešte na motorku môžem niekedy aj spraviť. No a proste tak. Ale teraz vykradnem aj banku. Či ideme s typkom? Kupuje zbranie, bojí sa toho. Čo je ty iShow Speed? Kamo, idem za ním. Ide prvý. Choď prvý. Najprv natankuje. Okay. Ja mám celkom natankované dobre. Pred chvíľkou som si natankoval. Ja som si dal takto tyrkysovú farbu. Mne sa to actually páči. A ideme za ním. Dúfam, že o tom nevie, že ideme za ním. Kamo, mne sa to šmíka. Kamo, nech ma predbehne. Abo? Nemri. Kamo, halo!
Nechoďte tade. Oh, good boy, good boy. Oj, áno. Kámo, nemôže. Budem ho čakať pred bankou. A vždycky, keď máš väčšiu speedku, tu vieš, speed level 3, level 1, 2, 3, 4, to viacej šmykuje. Proste senka prídete do banky, tu by ste mali dať C4. Ber. Super, poďme. Kam ja tam pôjdem aj cez hranicu aj so 4 hviezdičkami. Ja to mám fuk proste. Mám dobrú speedku, aby som to ja dať. A ako bude strieľať, okej. Tak, to je policia. Kom do pitvora. Okej. Don't care. Nikoho to ak nemôže. Zabili malé. Ale funguje to proste takto, že vykradneš banku, môžeš ísť. Ale dobre. Toto bolo také kratšie video. Ak sa vám toto video páčilo, nechajte dať like a odberať. Čus!